Vitajte pri ďalšom videu, v ktorom sa venujem problematike podnikania na Amazone, alebo presnejšie povedané predávaniu fyzických produktov na Amazone. V tom prvom videu som vám poskytol taký všeobecný úvod, pohľad z rýchlika na to, čo vlastne predávanie na Amazone v sebe obnáša, aká je jeho takáto základná a základná idea a Končil som tým, že tie čísla, ktoré je možné dosiahnuť vtedy, keď sa vám podarí nájsť dobrý produkt, dobrého dodávateľa, máte dobre vyriešenú optimalizáciu vášho listinku, máte dobrý marketing, no tak naozaj sú zaujímavé a môžu sa pohybovať rádovo v niekoľko tisíckach dolárov alebo eur mesačne. No ale zase nebuďme pri veľkých optimisti, držme sa pri zemi, tieto čísla skutočne sú naozaj vtedy, keď máte šťastnú ruku, venujete sa tomu naplno a hlavne máte aj nejaký ten cashflow, ktorý môžete do toho podnikania na Amazone alebo zarábania na Amazone cez predaj fyzických produktov investovať. Bez ohľadu na to, ako pozitívne, ako optimisticky, ako ľahko a úžasne vyzerá podnikanie na Amazone, a skutočne to tak môže byť pravda. Naozaj, ako som povedal, keď máte šťastnú ruku, dobre vyberiete produkt dodavateľa, môže to byť proste prechádzka rúžovou záhradkou, easy peasy, venujete tomu 25 minút denne a peňažky sa vám sypú. Ale, ale, tak ako v každom biznise, tak ani tento biznis nie je úplne bez rizika. A je zo pár vecí, s ktorými je potrebné rátať, keď už sa do toho rozhodnete naozaj investovať. Predovšetkým a úplne, úplne hlavná, alebo najdôležitejšia vec, alebo také hlavné, najdôležitejšie riziko, s ktorým je potrebné pri podnikaní na Amazone rátať, je to, že Amazon je váš pán a vy ste jeho sluha ako obchodník. Keď si Amazon zmyslí, že vám zatvorí účet, v rámci ktorého máte neodvedených alebo neprevedených 5000 alebo 10 tisíc dolárov a máte tam ďalších 50 tisíc dolárov v tovare, tak to proste urobí a vy s tým neurobíte vôbec, ale vôbec nič. A ja možno teraz trošku dramatizujem, ale faktom ostáva, že internet je plný rozličných horror story ľudí ktorí prišli o majetok, ktorí prišli o peniaze, ktorí prišli o inventory, o zásoby, ktoré naposielali do Amazonu, len preto, že urobili niekde nejakú chybu, alebo z nejakého dôvodu si Amazon zmyslel, že niečo nie je v poriadku. Najhoršie na tom je, že vám Amazon ani nedá veľmi konkrétne a presne vedieť, že ste urobili nejakú chybu, ale pošle vám mailík v rámci ktorého vám povie, že v rámci preskúvania vášho Podnikateľského alebo predajného účtu sme prišli na to, že nesplňate určité podmienky, nekonkretizuje, ktoré tie určité podmienky a rozhodne sa vám odobrať vaše privileges alebo vaše predajné práva. A skutočne, toto je niečo, čo naozaj môžete ošetrovať z ktorej strany akokoľvek chcete. Môžete byť úplne nadrvení v tom, aké sú obchodné podmienky Amazonu, aké sú pravidla a tak ďalej a tak ďalej. Ale Amazon v tomto tak trošku pripomína rozmárnu babu, ktorá si zrazu z ničoho nič zmyslí, že namiesto do divadla chce ísť do diskotéky a namiesto piva chce víno a vy s tým neurobíte absolútne vôbec nič. Aj veľmi skúsení selleri, ktorí predávajú na Amazone a majú naozaj za sebou dokladovateľné úžasné výsledky v objeme desiatok tisíc dolárov mesačne e, predajov, tak hovoria, že proti tejto stratégii je možné bojovať jedným jediným spôsobom. A totiž tým, že diverzifikujete svoje portfólio. Čo to znamená? Že nebudete vnímať a nebudete brať Amazon ako svoj jediný predajný kanál. Lebo ak už sa teda rozhodnete, že pôjdete do fyzického predaja nejakých fyzických vecí, no tak je potom celkom logickou úvahou, že budete mať aj iné kanály, cez ktoré budete vaše produkty ponúkať. To môže byť napríklad eBay, to môže byť váš vlastný e-commerce, e-shop nejaký a podobne. Skrátka, dobre takmer každý úspešný seller hovorí, je to, je to skutočne risk, ako aj keď hráte podľa pravidiel a nerobíte žiadne nejaké black hat, hat taktiky, tak sa vám môže stať, že jednoducho vám ten účet zavrú a jednoducho máte smolu. Áno, môžete s Amazonom komunikovať, argumentovať, vysvetľovať, posielať dokumenty, ale aj tak sa vám môže stať, že jednoducho nedosiahnete obnovenie tých predajných práv buďme teda optimisti a povedzme, že vo väčšine prípadov sa to naozaj podarí, ale sú prípady, kedy jednoducho to obnove, tie obnovenie tých predajných práv nedosiahnete. A pokiaľ tam naozaj máte naliatý tovar za niekoľko tisíc eur, máte tam neprevedené peniaze, ktoré vám na tom účte sedia, tak to určite človeku na pohode a pozitívnom myslení a presvedčení o tom, ako skvelé je predávať na Amazone, asi mu to skutočne nejak veľa energie v tomto nedodá. Takže ako sa tomu brániť? Jedine diverzifikovať. Ďalším obrovským rizikom, ktoré je treba brať do úvahy, je to, a to tak trošku súvisí s tým, čo som teraz povedal, že nielenže Amazon sám si môže zmyslieť, že vás proste utne a máte smolu, ale pokiaľ sa vám bude naozaj veľmi dobre dariť, tak sa dostávate do pozornosti vašej konkurencie, keď povedzme sa vám naozaj podarí vašou dobrou šikovnou stratégiou, optimalizáciu a tak ďalej prepracovať na prvú stranu a povedzme na prvých 5 pozícií, no tak konkurencia, čo myslíte, nechá to tak? No jasne, že nenechá to tak. No a je konkurencia taká férová, konkurencia taká menej férová. No a tá menej férová bude používať neférové praktiky, ako napríklad, že vám budú vypisovať negatívne review na vaše produkty, alebo budú vypisovať sťažnosti do Amazonu na vašu značku, na, vašu pro, na vaše produkty, budú vás očierňovať a tak ďalej a tak ďalej. Skrátka dobré veci, ktoré by sa v slušnej spoločnosti medzi slušnými obchodníkmi nemali robiť, no ale keď ide o tisíce dolárov mesačne, no tak to už nám trošku za to ohováranie tej konkurencii bude stať. Možno tak si aj oni povedia. Takže toto je skutočne niečo, a opäť, s tým jednoducho nič neurobíte. Príde niekto, príde nejaká konkurenčná spoločnosť, konkurenčná značka, chlapík, ktorý predáva tie plastové lyžičky, ja neviem, o mesiac dlhšie, a povie si, že ste nepohodlní, treba vás odstrániť. No a to sa dá urobiť ako? No, buď vám napíše nejaké unverified review, to znamená, že recenzia na váš produkt, ktorá nemusí byť nejakým spôsobom, teda nie je podložená tým, že by si ten zákazník produkt naozaj kúpil, a, a, a využívalo, používalo ho a teda na základe skúsenosti to review napísal, ale jednoducho si povie, že ste mu nepohodlnej a tam vás, tak vás proste utne. A to môže urobiť a s tým nič neurobíte. Zase môžete sa dohadovať s Amazonom, že to je nespravodlivé a že to sa nerobí a bla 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 bla. bla. No a čo? Amazon proste tú právomoc má, stačí tam to krive obvinenie a zase máte zavretý účet. Ako sa proti tomu brániť? No, stratégia je skôr taká, taká šalamúnska, by sme po, mohli povedať. Väčšina sellerov, predajcov, ktorí naozaj opäť sú skúsení v tomto, ako stratégiu odporúča držať sa pri zemi. To znamená neísť úplne po tých najväčších alebo tých um, najprofitabilnejších produktoch, najprofitabilnejších e, trhoch, zkrátka dobre veľmi nevyčnievať. Jasne, pokiaľ, pokiaľ je, je, je boj a dohadovanie sa a argumentovanie a riešenie a vypisovanie mailov, vaša krvná skupina, žiaden problém, chodte do toho, budete sa v tom cítiť ako ryba vo vode. Ale pokiaľ, pokiaľ ste človek, ktorý na to nemá nervy, ktorému sa to nechce riešiť, ktorého unavuje vysvetľovať, že to nie je pravda a tak ďalej, tak potom asi tou vhodnejšou stratégiou pre vás by bolo práve... Uh, Držať sa, držať sa ako love profile, teda nevystrkovať príliš rožky. No, takže to máme, to máme takéto druhé riziko, no a to tretie riziko je, a to súvisí s tým, že jednoducho ten, ten biznis s tým Amazonom, alebo teda ten biznis, kedy tretie strany môžu predávať na Amazone, už nejakú dobu trvá a je tam teda obrovská konkurencia, je jednoducho to, že je tam obrovská konkurencia. A teda nájsť vhodný produkt v kombinácii s dobrým dodávateľom, pretože to sú v podstate dve strany jednej mince, skutočne nie je veľmi jednoduché, ani ľahké, ani rýchle. A naozaj niektorí ľudia skutočne strávia pri tom hľadaní čo hodiny, ale dní, týždne, niektorí aj mesiace a hľadajú, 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 hľadajú vhodný produkt, nevedia sa rozhodnúť a samozrejme, kým čakajú, tak ten trh sa naplňa, naplňa tých obchodníkov sa tam tlačí čoraz viacej a viacej takže to je takisto vec ktorá teda je síce negatívom, ale je prirodzená nedá sa tomu vyhnúť v žiadnom biznise nech už podnikáte s realitami autami, predávate informačné produkty, čokoľvek každý ten, každý ten trh skôr alebo neskôr speje k nejakej konsolidácii, k nejakému nasýteniu. Tak, takže v tom prvom uh, videu som hovoril o tom, o tej základnej idee podnikania alebo predaja fyzických produktov na Amazone. V tomto videu som hovoril o nejakých pre, uh, prekážkach. Opäť, nemusí, nemusí to byť zásadné, nemusí to byť nič. Ja sám v tomto okamžiku obchodujem na Amazone no povedzme, že nejaké 3 alebo 4 mesiace. Tie čísla neni sú nejak závratné, môžete si o tom prečítať v e-booku, ktorý nájdete na tomto linku. V tomto okamžiku to ja osobne vnímam ako zdroj takého zaujímavého prilepšenia. Určite to nevidím pre mňa ako full-time living, čo ale neznamená, že tá cesta, kedy to podnikanie na Amazone sa stane pre vás plnohodnotným biznisom, ktorý vám bude dávať živobytie a ktorý vám bude generovať príjem. Že to nie je možné. Možné to je, len možno treba tomu venovať trošku viacej času, inú stratégiu a tak ďalej. Takže áno, tie zisky, tie, tie čarovné čísla, ktoré z toho vypadávajú, tie, tie tisícky dolárov, je to možné, určite áno, lebo ten potenciál to, to má, ten Amazon tú platformu na to má vytvorenú, aby ste boli schopní predávať desiatky, možno stovky kusov nejakého produktu denne s tou zaujímavou maržou, takže áno, ten potenciál je. Ale zase je dobré vedieť, že, že každá minca má dve strany a že ten potenciálny zisk, ktorý tam je možné vidieť, tak je vyvážený aj nejakými negatívami. Tak, to by bolo asi všetko k rizikám. Opäť, asi som nevymenoval úplne všetky, ale toto sú také tie tri kľúčové, ktoré, keď ja tak nad tým uvažujem a zaspávam s tým, že, že čo by ma tak mohlo položiť alebo kde by ma ten Amazon mohol zaseknúť, tak toto sú veci, ktoré mne tak osobne uh, vyskakujú ťažko povedať, že či sa s tým dá niečo robiť. Povedal som vám nejaké tie stratégie, ako sa s tým dá popasovať, ako sa to dá riešiť. Nedá sa to úplne eliminovať, odstrániť. Môžete skôr eliminovať negatívne dopady toho, keď sa to stane. Pokiaľ by ste mali opäť akékoľvek otázky, môžete ich dávať do komentárov pod týmto videom. No a pokiaľ sa už aj pustíte do obchodovania na Amazone s fyzickými produktami, tak vám samozrejme Držím palce, nech sa vám tie peniažky sypu. Majte sa.